Krajský súd na Slovensku rozhodol, že Uber nemôže fungovať tak, ako fungoval doteraz a musí skončiť. Slovensko sa tak pridalo ku krajinám, ktoré s vidlami vyháňajú nové technológie. Koho je to vina? No v prvom rade treba povedať, že nie je to vina tých vodičov, ktorí jazdia na Ubri alebo na Taxify. Nie je to vina ich zákazníkov, nie je to dokonca vina ani taxikárov a dokonca ani toho súdu, ktorý tak rozhodol, ale je to vina politikov, ktorí nedokázali za skoro 3 roky nejak aktualizovať súčasnú legislatívu, súčasné regulácie z 20. storočia pre fungovanie technológií 21. storočia. A pritom toto nie je žiadna atomová veda. Po svete už existuje množstvo krajín, ktoré upravili svoje regulácie tak, aby tam mohla zdieľaná ekonomika fungovať. Buď vytvorili nejaké nové kategórie priamo pre platformy zdieľanej ekonomiky, ktoré sú regulované len veľmi, veľmi jednoducho a častokrát sa iba implementovali regulácie a pravidlá, ktoré už mali tie platformy do legislatívy, alebo iné krajiny využili tzv. Zmluvnú prepravu, ktorá u nich fungovala a umožnili fungovať týmto platformám ako Uber a Taxify v rámci tejto zmluvnej prepravy, ktoré sú taktiež veľmi, veľmi jednoducho regulované. Na Slovensku sa nestalo ani jedno, na Slovensku máme buď autobusy alebo taxikárov a preto tu vzniká problém. Nemusíte sa bať len kvôli tomu, že na Slovensku platformy ako Uber alebo Taxify nie sú presne zaradené v regulácii, že tam ani funguje nejaká anarchia a je to nebezpečné prostredie. Tieto platformy majú vlastnú motiváciu vytvoriť nejaké kvalitné a bezpečné služby pre poskytovateľov aj pre zákazníkov. A robia to tým, že majú nejaké vlastné regulácie, vlastné mechanizmy a vlastné spôsoby, ako vynútiť na tej platforme dobré a bezpečné správanie sa. A to je veľmi, na to majú veľmi jednoduchý dôvod, pretože to je spôsob, ako dosahujú zisk a ako môžu zarábať peniaze. A taktiež treba povedať, že tieto regulácie súkromné nefungujú vždy úplne dokonalo. Treba je však porovnať s nejakými taktiež nie úplne dokonalými verejnými reguláciami, ktoré ako vieme nie vždy splňa to, čo sľubujú. Ako tak rozhodneme, že ktorá tá regulácia je lepšia? Pre mňa z pohľadu ekonóma je najlepšie sa pozrieť na to, ako sa správajú, ako sa rozhodujú zákazníci. Vidíme, že vo svete stovky miliónov spotrebiteľov sa rozhodujú pre využívanie služieb platformiem a taktiež sa k ním vracajú. Takže to je pre mňa taká indícia, že naozaj tie platformy zvládli to poskytnúť kvalitnú a bezpečnú službu pre svojich členov.